včera a že ste si užili atmosféru jubilejného 30. ročníka. Zo zákulisných informácií viem, že ste toho veľa nepospali, takže nálada bola asi super a pevne verím, že v tomto móde teda urobíme aj to veľké finále s oceňovaním. Dobre, skúška hádam prebehla dobre, o chvíľu sa vidíme s vami aj na javisku. Vážení páni, milí hostia, srdečne vás vítam na gala programe jubilejného 30. ročníka celoštátnej súťaže a prehliadky detských folklórnych súborov. Včera sme mali možnosť vidieť 11 súťažných čísel a poviem vám, to bolo niečo. Ak by som mala tak príbehovo opísať včerajší deň, asi by to bolo nejako takto. Kde bolo, tam bolo raz jedno detstvo plné folklóru. Milé detské folklórne súbory, dievčatá, chalani, bez ohľadu na umiestnenie v celoštátnom kole, vám patrí obrovská poklona a klobúk dole za to, čo ste tu včera predviedli a čo všetko už teraz dokážete. Naozaj úprimne by sme sa chceli poďakovať aj vám, vedúcim folklórnych súborov, ktorí
Okrem tej klasickej práce v súbore stále neunávne vyhľadávate témy, podklady a tie pramene pre zostavovanie programov. Ono to vôbec nie je jednoduché. Veľa ľudí si v dnešnej dobe povie, že všetko sa dá nájsť na internete, ale sami dobre viete, že zadáte si do vyhľadávača pekná ľudová pesnička, pekný ľudový tanec, tak nie všetko z toho, čo nám tam zobrazí, je naozaj tá pravdivá tradičná ľudová kultúra. A veľká vďaka vám za to, že decká učíte pracovať s prameňmi a poznávať naozaj tú pravdivú tradičnú ľudovú kultúru. Veľká vďaka za to. Poďakovanie samozrejme patrí Národnému osvetovému centru v Bratislave, ktoré je už 30 rokov vyhlasovateľom, odborným garantom a hlavným finančným partnerom súťaže Eniky Beniky za to, že vytvára priestor, kde sa môžeme stretávať, vzdelávať sa, učiť sa navzájom od seba a odborne rásť. Takže veľké ďakujem Národnému osvetovému centru v Bratislave. Samozrejme, nesmieme zabudnúť na organizátora aktuálneho ročníka, Centrum kultúry Košického kraja. Ono sa to nedá povedať ani v jednej, ani v 10 vetách, čo všetko pri organizácii tak veľkého podujatia mal tím Centra kultúry Košického kraja na svojich pleciach. Ďakujeme. Súťaž Eniky Beniky v sebe nesie ešte jedno veľmi dôležité posolstvo alebo dôležitý cieľ. A to je vytvárať priestor, kde sa môžu stretávať folkloristi z celého Slovenska. Kde môžu prichádzať s pokorou, bez nadradenosti, s úctou a rešpektom voči práci ostatných a zároveň s hrdosťou na tú vlastnú. Ak sa nám tento cieľ podarilo naplniť, tak môžeme konštatovať, že aktuálny 30. ročník bol úspešný. V tejto chvíli mi už dovolte odovzdať slovo tým najpovolanejším. Na javisko pozývam generálnu riaditeľku Národného osvetového centra v Bratislave pani Evu Smolíkovú a spoločne aj s riaditeľom Centra kultúry Košického kraja Michala Kupca. Srdečne vítam tu medzi nami aj predsedničku našej odbornej poroty, pani Agátu Krausovú. Pani riaditeľka. Príjemné nedeľné popoludnie a veľmi pekne ďakujem za slovo. Chcem sa vám všetkým čo najúprimnejšie z celého srdca v mene svojom aj v mene Národného osvetového centra poďakovať za to, čo som mala možnosť včera vidieť, prežiť tie chvíle s vami, keď ste tu na tomto javisku, ktoré je vlastne pre vás akýmsi kostolom umenia. Mala možnosť vidieť váš kumšt, vaše umenie, vaše zapálenie. Veľmi, veľmi sa chcem poďakovať všetkým tým, ktorí sa za 30 rokov, čo je pre život človeka najkrajší vek, ale pre takúto súťaž vidím za tým množstvo ľudí, ktorí sú zapálení pre slovenský folklór, pre naše tradície, pre naše korene, ktoré tí dospelí vkladáte v naše deti. A za to patrí nesmierna vďaka každému jednému, ktorý to za tých 30 rokov tou dirigentskou, vedúcou, riaditeľskou, ale hlavne kamarátskou a s plnou dušou odovzdal vám, milí mladí priatelia. Takže najskôr srdečná vďaka za tých 30 rokov. Moja úcta patrí samozrejme Košickému kraju, pánovi riaditeľovi, tomuto centru, všetkým organizátorom, každému jednému, ktorý sa tu dotkol akýmkoľvek spôsobom toho, aby tieto dni prebehli v takejto nádhernej, družnej, krásnej atmosfére, ktorú ste včera naozaj vyčarili a dnes ste dotvrdili
na svätej omši. Bolo to neskutočne úžasné a dojímavé sledovať vás, dievčatá, chlapci, ktorí ste sa dokázali prezentovať svojim spevom, čítaním, ale hlavne dokázali ste to, že máte v sebe to, čo vás vaši dospelí priatelia, kamaráti naučili a čo určite budete odozdávať aj vy vašim deťom. Ďalej by som sa veľmi pekne chcela poďakovať všetkým kolegom, ktorí sa podielali na tejto organizácii, mojim kolegom z Bratislavy, pani moderátorke, a to posledné moje veľké poďakovanie patrí vám, mladí priatelia, ktorých som tu videla v tých prekrásnych krojoch, v tých ľahučkých nôžkach, ktoré nám tu ukázali, čo dokážete vnímať, čo dokážete precítiť a prežiť pre nás, pre divákov. Nech vám dobrý Pán Božko všetkým tu dopraje veľmi veľa zdravia, veľmi veľa chuti do takejto nádhernej práce, ktorá si vyžaduje veľa času, veľa srdca a hlavne takú dobrú komunitu to robí. Tak nech sa vám darí a ja vám naozaj blahoželám všetkým tým, ktorí ste sa tu zúčastnili. Ďakujem vám veľmi. Riaditeľka Národného svetového centra v Bratislave, ďakujem veľmi pekne za vaše slová a teraz poprosím o slovo aj Michala Kupca, riaditeľa Centra kultúry Košického kraja. Ďakujem pekne, vážení dámy, vážení páni, pani generálna riaditeľka, pani predsedkyňa poroty. A ja som veľmi rád, že zase sme tu v Košiciach. Zase môžeme organizovať toto nádherné podujatie, lebo mladí ľudia, nová generácia je preto dôležitá vo vývoji nejakého segmentu kultúry, lebo toto je ten základ. A veľmi musíme dávať pozor na to, aby ten základ bol pevný. A si myslím, že naše deti ozaj ovládajú náš folklór dosť dobre. Včera som vyzval vás ako divákov, aby ste sa zapojili do hlasovania, aby ste hlasovali pre ten váš najlepší súbor. Predstavte si, medzi prvým a druhým len 17 hlasov bolo a musím aj toto povedať, že aj ráno o 4:00 prišli nejaké hlasy, aj o 3:00 prišli hlasy, čiže ozaj ste zapojili do toho veľmi veľa ľudí, až 3500 ľudí hlasovalo. Čiže ani nie sme tu toľky. Čiže ja ďakujem každému, ktorý túto informáciu zdieľal a ide o to, že my folkloristi sa vieme spojiť, vieme sa zomknúť a vieme urobiť niečo také, ktoré ozaj nesie ďalej túto spoločnosť. Ja blahoželám každému, ktorý sa zúčastňuje tejto súťaže, lebo už, ktoré je na celoštátnom kole, už má nejakú kvalitu a hoď nejakú, čiže lebo reprezentuje svoj vlastný kraj. A preto na Slovensku je dôležité, že máme tých krajov toľko, koľko máme a máme tých súborov toľko, koľko máme, ešte dúfam, že bude viac a viac a viac, lebo máme dobrých pedagógov, máme dobrých porodcov, máme dobrých osvetárov, ktorí ozaj sú nápomocní k tomu, aby tieto aktivity v rámci tradičnej ľudovej kultúry boli čoraz lepšie a lepšie. Ja vás pozývam aj na naše podujatie, ktoré organizujeme tu v Košiciach a v Košickom kraji ako esenciu v októbri, čiže vás srdečne pozývame na tú súťaž, lebo tí, ktorí ste sa aj zapojili do tohto hlasovania, budeme losovať. A možno, že akurát ten, kto hlasoval možno z Bratislavy, možno z Nitry, možno niekaďaľ inokadiaľ, dostane cenu a bude mať celá rodina jeho vstupenky na naše podujatie. A dovolte mi ešte poďakovať môjmu kolektívu z Centra kultúry Košického kraja, lebo ozaj bez nich by sme to nevedeli urobiť, lebo ozaj máme dobrý tím. Ďakujem veľmi pekne. Poďme teda k samotnému oceňovaniu. Tu by som chcela veľmi pekne poďakovať pani predsedničke poroty a všetkým jej členkám, ktoré mali naozaj veľmi, veľmi náročnú úlohu pri rozhodovaní už na tomto celoštátnom kole, na tejto celoštátnej úrovni. Zohrávajú to umiestnenie naozaj detaily, ale pani porodkyne sú ochotné a sú prístupné, ak by ste sa chceli porozprávať, čokoľvek si vyjasniť,
tak nie je to tak, že cesta by bola zarúbaná, akože naozaj ten dialog je otvorený a privítajú všetky vaše podnety alebo možno prípadné také nejasnosti. Budeme teraz odovzdávať ocenenia kolektívom, ktoré sa umiestnili v bronzovom a v striebornom pásme. A ja teda poprosím, aby tieto kolektívy prišli sem na javisko. Budeme tu takto spolu počas celého tohto oceňovania. Takže detský folklórny súbor Borinka z Nitry. Detský folklórny súbor Makovička zo Svidníka. Detský folklórny súbor Kelčovan z Čadce pozývame sem na javisko. Detský folklórny súbor Hanička 2 z Košíc. Bambuky z Gemerskej Polomy. Podpoľanček z Detvy. A Kopaničiari z Mijavy. Pokojne, decká, poďte si tu urobiť taký polkruh, aby sme sa tu všetci pomestili. Po odovzdaní bronzového a strieborného pásma ešte udelíme v týchto pásmach aj špeciálne ocenenia. Máme ich celkom dosť. Ja teraz sa presuniem na inú stranu, keďže mám veľmi dôležitú úlohu podávať diplomy. Ani sa to nezdá, koľko nás vlastne bolo na tom javisku počas včerajších vystúpení. Takto keď ste tu spolu, tak je to naozaj úžasný počet, úžasné množstvo. Odovzdávame vám teda ocenenia a poprosíme, neodchádzajte ešte po prebratí ceny, ale ostaňme tu spolu s nami až do konca. Ďakujem veľmi pekne. Národné osvetové centrum a Centrum kultúry Košického kraja udeľujú diplom v bronzovom pásme na celoštátnej postupovej súťaži a prehliadke detských folklórnych súborov Eniky Beniky detskému folklórnemu súboru Borinka. Srdečne blahoželáme nielen k samotnému oceneniu, ale aj k tomu postupu od tých okresných cez krajské kola až po účasť na tomto celoštátnom kole. Ideme na strieborné pásmo, kde si umiestnenie vybojoval detský folklórny súbor Kopaničiari. Takisto srdečne blahoželáme a k umiestneniu v striebornom pásme blahoželáme aj detskému folklórnemu súboru Makovička. Diplom s umiestnením v striebornom pásme si z Košíc odniesie aj detský folklórny súbor Podpoľanček. Strieborné pásmo v jubilejnom 30. ročníku celoštátnej súťaži Eniky Beniky získava aj detský folklórny súbor Kelčovan. Pomyselnému striebru blahoželáme aj detskému folklórnemu súboru Bambuky z Gemerskej Polomy.
Posledné umiestnenie v striebornom pásme si odniesie detský folklórny súbor Hanička 2. Srdečne blahoželáme. Naša odborná porota udelila aj niekoľko špeciálnych cien a tie si odovzdáme tiež v tejto chvíli. Diplom pre detský folklórny súbor Podpoľanček, špeciálnu cenu za štýlovú, spevnú interpretáciu dievčat. Takže Podpoľanček. Porota udelila špeciálnu cenu za výnimočnú tanečnú interpretáciu detskému folklórnemu súboru Kopaničiari. Ďalšia špeciálna cena je za štýlovú, hudobnú a spevácku interpretáciu a získavajú detský folklórny súbor Kelčován. Ešte máme dve. Tá nasledujúca špeciálna cena bude udelená za presvedčivý hudobný výkon primášovi Šimonovi Gnenčákovi. Takže bambuky! A ešte jednu špeciálnu cenu, pozor, pozor, za všestrannú javiskovú interpretáciu udelila porota na jubilejnom 30. ročníku Matejovi Garčárovi. Matej je člen detského folklórneho súboru Bambuchy z Gemerskej Polomy. Tak, milí priatelia, dievčatá a chlapci, veľké blahoželanie pre vás všetkých, veľké poďakovanie. A teraz vás poprosím, aby ste sa usadili v hľadisku. Spoločne si totiž pozrieme tie choreografie, ktoré sa umiestnili v zlatom pásme. Milí technici, neviem, či nám neprisvietite trošku hľadisko, aby sa naši súťažiaci vedeli pohodlne usadiť. Super, ďakujeme veľmi pekne a ja túto príležitosť využijem aj na poďakovanie našim zvukárom a našim technikom. Veľký potlesk si pre nich poprosím, lebo to naozaj nie je sranda zvučiť folklór. To mne si dáte za pravdu. Takže ešte raz veľká vďaka. A tak ako som spomínala, v nasledujúcich chvíľach si pozrieme 4 víťazné choreografie, ktoré získali umiestnenie v zlatom pásme. Začneme detským folklórnym súborom Cifroško, ktorý bol založený v roku 2003 vo Vranove nad Topľou a od svojho začiatku dokázal vyburcovať veľkú časť detí základných škôl Vranovského okresu k záujmu o folklór. V súčasnosti v ňom pôsobí takmer 210 detí od 6 do 15 rokov. Cifroško svoju neúnavnú prácu každoročne premieňa na významné ocenenia. No najcennejšia je pre celý kolektív súdržnosť, súhra a úprimná láska k tradičnej ľudovej kultúre. Ich inšpiračným centrom je Horný Zemplín a jeho širšie okolie.
Súťažná choreografia Baumeše na Pávu vychádza z chorovodného cyklu Obce zámutov a zahŕňa a cappella piesne, hry a typické priestorové formácie rituálneho a obradového charakteru. Autorom choreografie je Peter Kocák, o tanečnú prípravu sa postarala Lenka Kocáková a o tú vokálnu Jarmila Kolesárová, Danica Kolesárová a Peter Šofranko. Zlatý detský folklórny súbor Cifroško. Sočka žu
umiestnenie v zlatom pásme si v rámci 30. ročníka celoštátnej súťaže a prehliadky detských folklórnych súborov vybojoval aj detský folklórny súbor Kornička z Trenčína, ktorý začal písať svoju históriu pred 26 rokmi a v súčasnosti ho navštevuje vyše 100 detí od 6 do 16 rokov. Názov dostal podľa voľakedy najbežnejšieho dievčenského účesu vrkôčika, ktorému sa v Soblahove hovorilo Kornička. Neúnavne vyhľadáva zvyky a tradície výlučne z regiónu okolia Trenčína a poctivo z nich vypletá nádherné príbehy. Jeden taký sme videli aj včera a dnes ho uvidíme opäť. Ako to už býva v dušiach dospievajúcich detí, sa často sny a rozprávky stretávajú s realitou všedných dní. A tak sa stará fotografia obyčajného prania na potoku v trenčiarskej Turnej zmenila na príbeh o tom, ako víly v Turnej pri poteku neplechy robili. Autorom choreografie je Vlado Mišík.
Ďakujeme veľmi pekne. No a za svoju choreografiu si umiestnenie v zlatom pásme vybojoval aj detský folklórny súbor Matičiarik z Banskej Bystrice. Matičiarik už 35 rokov naplňa svoj cieľ, a to poskytovať deťom a mládeži komplexné vzdelávanie v oblasti slovenskej ľudovej kultúry. Rozvíja v nich prirodzenú hravosť, tanečnosť a podporuje originalitu. Vo svojej tvorbe sa zameriava na spájanie tanečných, speváckých a divadelných prejavov, čím sa snaží autenticky reprodukovať pôvodné ľudové tradície. Uvidíme to aj v nasledujúcej choreografii, ktorej autorkom je Miroslava Kulfasová. Jedna je tichá a jemná, druhá hrdá a neprehliadnutelná. Jedna sa pohybuje ladne ako rieka, druhá tancom rozprúdi celú dedinu. U jednej prevláda citlivosť, druhá s iskrou v oku dupne o zem. Také sú ženy z Podpoľania, každá iná, ako v srdci, tak aj v tanci. A o chvíľu spojené do jedného tanečného príbehu. Dávno, ja som kedy mala tam 10 rokov, alebo 9 let. Ja spevničke som mala 2, tie ma brali tak ako starší boli 5 rokov, ale ma brali medzi seba. Tak sa tancovali na basení. My spevovali sme si ako oni začali, ja som už samozrejme taká najmladšia, a s nima. Čo som sa naučila, som vedela, som niebe. No. Na Humne sme tam tancovali, tam sa podchodila mládež, takáto v takýchto rokov, 12-13 ročný. No tak tam bola taká zábava tancovačka, len tak vyčalo. No ale to už vidíš, to sa už všetko pominulo.
priatelia, my si pozrieme ešte jednu víťaznú choreografiu, ktorá sa umiestnila v zlatom pásme a v súťaži ju predstavil detský folklórny súbor Tancovadlo z Piešťan. Tancovadlo vzniklo v roku 2016 a odvtedy sa venuje deťom s cieľom rozvíjať ich pohybové schopnosti a vzťah k tradičnej kultúre. Deti folklór spoznávajú cez hru, tanec, spev a hudbu. Súbor sa vďaka odborníkom postupne rozšíril o hudobnú prípravu, v rámci ktorej sa malí muzikanti učia improvizovať a rozlišovať regionálne štýly. Decká z tancovadla vystupujú, súťažia, získavajú ocenenia a hlavne zabávajú sa pri spoznávaní toho, čo tu bolo dávno pred nami. Tanečnými pedagógmi a choreografmi súboru sú Katarína Galbičková a Alfred Linské, ľudovú hudbu vedie Peter Obuch a o vokálnu prípravu sa stará Barbara Petrgálová. Choreografia, ktorú uvidíme, pracuje so zvláštnym okamihom nazývanom déjà vu. Keď sa nám niečo neznáme, zdá tak trošku zvláštne známe. Tanečný materiál, ktorý použili, je vo folklórnom hnutí označovaný ako neznámy čardáš. Pochádza zo Zemplína, no 100% nevieme určiť presnú obec. Ale to možno v tejto chvíli ani netreba, lebo niektoré veci sa nepýtajú na pôvod, ale jednoducho sa nás dotknú. Tak sa teda nechajme unášať tancom, ktorý je možno neznámy, ale predsa povedomý.
veľmi pekne. Videli ste teda 4 choreografie, ktorých súbory alebo ktorých tvorcovia a predstavitelia sa umiestnili v zlatom pásme a my teraz tieto ocenenia aj odovzdávame. Sem na javisko preto pozývam zástupcov detských folklórnych súborov Cifroško z Vranova nad Topľou, Kornička z Trenčína, Matičiari z Banskej Bystrice a tancovadlo z Piešťan. Takže poďme na to. Národno-osvetové centrum a Centrum kultúry Košického kraja udeľuje diplom v zlatom pásme na celoštátnej postupovej súťaži a prehliadke detských folklórnych súborov Eniky Beniky detskému folklórnemu súboru Tancovadlo. Srdečne blahoželáme. Ostaňte nám na javisku, samozrejme, neodchádzajte. Zlaté pásmo je pre nás veľkým potešením udeliť aj detskému folklórnemu súboru Matičiari. Takisto srdečne blahoželáme. Srdečne blahoželáme a za účasť v aktuálnom ročníku ďakujeme aj detskému folklórnemu súboru Kornička. Srdečne blahoželáme. Pokojne sa postavte k ostatným. A do štvorice si vybojoval zlaté pásmo aj detský folklórny súbor Cifroško. Tak, milí priatelia, v tejto chvíli vyhlásime laureáta jubilejného 30. ročníka celoštátnej súťaže a prehliadky detských folklórnych kolektívov Eniky Beniky. Laureátom sa stáva, je to detský folklórny súbor a je to Cifroško! A tak ako avizujeme od včera, dnes odovzdáme aj cenu diváka. Je to spomínané hlasovanie na stránke talentykraja.sk, ktoré bolo spustené včera, bolo ukončené dnes na poludnie. Musíme skonštatovať, že toto hlasovanie zatiaľ bolo najúspešnejšie v rámci tých všetkých, ktoré Centrum kultúry Košického kraja organizuje. Spolu sme prijali takmer 3,5 tisíc hlasov. Z jednej e-mailovej adresy je možné poslať len jeden hlas, čiže naozaj tých hlasov je neúrekom. Tak ako pán riaditeľ hovoril, tie rozdiely boli tesné medzi tým 3., 2. a 1. miestom. A my si teraz vyhlásime toho absolútneho víťaza. Divácku cenu v 30. ročníku súťaže Eniky Beniky získava detský folklórny súbor Borinka z Nitry. Ja prezradím, že Borinka dostala celkovo 375 hlasov. Srdečne blahoželáme. Áno, ešte
dôležitá informácia. My by sme sa takto v závere veľmi chceli poďakovať aj našim pani porodkyniam, pretože tá ich úloha je v rámci súťaže samozrejme nezastupiteľná a ich práca bola veľmi, veľmi náročná. Tak, pani porodkyne, tie, ktoré ste tu stále spolu s nami, poprosím vás, aby ste prišli k nám. Predsedničkou poroty v rámci 30. ročníka bola Agáta Krausová a jej ďalšími členkami Alžbeta Lukáčová, Margita Jagerová, Miroslava Palanová a Dana Smoligová. Veľký potles pre dámy. Tlieskajme, tlieskajme, nech sa im tak rezkejšie kráča. Betku Lukáčovú vidíme, ako ide. A ešte, super, super. Takže takmer plná zostava. Ešte raz veľká vďaka a mám taký pocit, že všetky oficiálne veci sme splnili, ocenenia sme odovzdali, tak snad len na záver, milí priatelia, skúste sa teraz zamyslieť nad tým, prečo sa venujete folklóru. Možno pre divácky potlesk, možno pre diplom, pre ocenenie, ale ak sa medzi tými vašimi dôvodmi nachádza napríklad to, že z lásky k ľudovej kultúre alebo pre radosť, tak z tejto súťaže odchádzate ako absolútni víťazi. Veľká vďaka, že ste tu boli spolu s nami. Šťastnú cestu domov. A ak všetko pôjde tak, ako má a ak pán Božko dá, tak sa tu v Košiciach na celoštátke uvidíme o 4 roky. Dovidenia.